Kopírovanie. Kopírovanie bolo celý môj život, čo chodím do Číny, čo už je nejaký ten ročík, asi 20 rokov. Najväčší problém čínskych výrobcov. Celý svet mal problém s tým, že Číňania okopírujú jeho produkt a že budú predávať jeho lacnú kópiu. This is your design? Not a little copy, right? Honestly. No, I know the design. Also this one, very famous one. This is how the business works. This is your design, right? Yes. I can tell. Toto sa ale stále viac a viac otáča. Číňania si navrhujú svoj vlastný dizajn a vytvárajú naozaj nádherné veci. Množstvo vecí, ktoré je okolo nás, ako napríklad v tomto stánku. No video. No foto na video? Yeah. Alebo v tom stánku tu na vzadu je originálny produkt. Je to handmade, vyrábajú to iba oni. A Číňania konečne pochopili, čo to je vlastne duševné vlastníctvo. Koľko stojí vývoj, koľko stojí výroba, koľko je za tým strašne veľa času a peňazí. A už nedovolia ani len natáčať tie produkty. Keď si to porovnáme s niečím, čo bolo pred 15-20 rokmi, keď niekto skopíroval, bavíme sa o čínskych firmách, dizajn, či už stroja alebo akékoľvek stoličky, tak to mohla byť pre tú firmu radosť. A Číňania vraveli, že vy môžete byť hrdí, že vás kopírujeme, to znamená, že ste fantastickí a kvalitní. Skúste dneska Číňanovi povedať, že my si vás ideme nafotiť, aby sme si vás kopírovali a vy na to môžete byť hrdí. Takže svet sa hýbe smerom dopredu a Čína už nie je iba kopírovacím nástrojom, ale je to vývoj, je to výskum, je to kreatíva a je to nápad. Treba to využiť.